Rosaceu zhoršuje nielen nesprávne používanie micelárnej vody, ale taktiež produkty, ako sú napríklad balančné tonika alebo tonika s obsahom alkoholu a mentolu, chemický SPF faktor, produkty, ktoré slúžia na bielenie pigmentových flakov. Prečo o tom hovorím? Ženy si často rosaceu zamieňajú s akné, s postadolescenčným akné a myslia si, že keď to akné začnú likvidovať produktami na akné, ako je napríklad balančné tonikum alebo tonikum s mentolom, prípadne rôzne čistiace masky, ako je napríklad uhlíková maska, takže si pomôžu. Ale pozor, ochorenie rosacea je kožné ochorenie, ktoré sa prejavuje síce akné, ale to akné je drobný vodnatý výsyp, ktoré keby sme si omylom zoškrabli, tak ide z neho len taká tekutinka a môže na pleti svrbiť, páliť, ale nemusí. A toto kožné ochorenie sa lieči úplne inak, likviduje sa úplne inak, ako sa likviduje akné. Pokiaľ budete používať produkty, ktoré sú určené na akné, práve na pleť, ktorá má rosaceu, tak si pleť vážne zhoršíte a dokonca si ju zhoršíte už po pár týždňoch. Pokiaľ vás zaujíma téma rosacej, prípadne ste si není istá, či trpíte postadolescenčným akné alebo rosaceou, napíšte do komentáru chcem a ja vám pošlem komplet video návody, ako sa v tom zorientovať, ale najmä ako svojej pleti prinavrátiť to, aby bola krásna, pružná a bez nejakých neduhov.